Na Kraj sveta. Podcast o cestovaní, s ktorým ochutnáš atmosféru zahraničných miest. Všetko o miestnej kultúre, jedle, tradíciách, ale aj praktické typy a rady, s ktorými sa vo svete nestratíš. Dnes v relácii na kraj sveta s rádiom Melody opäť David Slovák. David, vitaj u nás. Ďakujem pekne, ahojte. No a David je ten Slovák, ktorý beha po Slovensku. Slovák beha po Slovensku. S Davidom sa dnes ideme rozprávať o tom, že či je Slovensko naozaj až taká ideálna krajina na cestovanie, ako sa nás David snaží, dajme tomu presvedčiť, ale poďme na to trošku inak. No, hm, začneme tým, že čo ti vadí na Slovensku? Dostaneme sa aj k tým príjemnejším témam. Takto. Uh, je to dobrá otázka, pretože ja si myslím, že veľa ľudí sa vždy pýta na to, čo je dobré, čo je dobré na cestovaní. Hmm. Uh, a nielen na cestovaní vo vlastnej krajine, ale ako na cestovaní všeobecne. Uh, ja si myslím, že aj veľa mladých ľudí teraz má takú nejakú predstavu, že oh, sa na prácu, idem cestovať a je to úplne najlepšie na života. Ono není. Uh, poviem spoiler. Uh, v každom prípade, ako na cestovaní na Slovensku, Pozri, máme, ako bude to omedzené. Ako nemôžem, uh, nemôžem hovoriť, že na tom Slovensku máme úplne všetko, pretože je veľa vecí, ktoré Slovensku chýba. Ja tak stále napríklad hovorím, že porovnajme už len, že Slovensko a Slovinsko, dve krajiny, ktoré si uh -huh. aj vo svete často uh -huh. ľudia mília. A to Slovensko v podstate má hory, tak ako máme my Tatry. A má more, takže uh -huh. <laughs> akože uh -huh. dva jedna pre Slovensko. Uh, v každom prípade to Slovensko má obrovskú výhodu, alebo v čom aj ja vidím výhodu, aby som sa teraz presunul na tú druhú stranu, je aby sa ľudia nemysleli, že ako obehnem Slovensko, že to je že za 2 roky, mám obehnuté všetko. Ja sa tomu venujem už 10 rokov a na Google, keď si dávam poznámky, že kam ešte chcem ísť, tak to je taký ten nekonečný proces, že jedno miesto odoberiem a 10 ďalších pridám. Takže dá sa naozaj, že to Slovensko vyťažiť maximálne. A čo ma hnevá napríklad na Slovensku, tak to sú, nechcem povedať, že úplne, že Slováci, ale zase sa trošku presunieme do tej témy, že internet, tak to je, že na Slovensku strašne sa uh, nadáva na to, že ako sa tu nič nerobí a ako Aha. sa hento nerobí a tamto chátra a hento chátra. A pritom práve napríklad na Slovensku teraz za tu posledných povedzme 10-15 rokov, tak zažívame naozaj taký akože celkom pekný boom toho, čo sa práve že všetko opravuje. A toto ma možno trošku hnevá, uh, a poviem to tak, že na Slovákoch, že skôr stále poukazujú na tie nevýhody, ktoré sú u nás. A nevieme sa úplne tak dobre predať, a nehovorím teraz len ako, že nejaký akože marketing krajiny, mm -hmm. ale všeobecne, že keď je Slovák niekde v zahraničí, tak ako mám taký pocit, že o tom Slovensku hovorí tak, že á, no, my sme taká ako krajina. Ak som mm -hmm, spomínal mm -hmm. uh, tie mestá, že aj na tých mestách, že tí Máci, nie sú na to úplne hrdí. Tak je taký pocit, že tí Slováci v tom zahraničí tak ako zahádzajú to Slovensko. A normálne by som ti na ruke opočítal možno, že na jednej ruke ľudí, ktorých takto viem z hlavy, ktorí to Slovensko v zahraničí že dobre reprezentujú. Ale čo? No a dobre, a ako má potom Slovensko, dáme tomu, povedzť v zahraničí? Ako vnímaš to tiež nejako, alebo... No, ja som pochodil naozaj, že Trúfam sa povedať, veľkú časť Európy. A tak samozrejme v rámci Európy, tak ľudia to Slovensko poznajú. Nemáme no. tu akož nejaký problém, že by ti niekto ja neviem, v Lichtensteinsku nevedel povedať, kde je, kde je Slovensko. A, ja si myslím, že ako tú povesť samotnú máme stále takú, že aj keď sme stredom Európy a máme tu proste aj ten geografický stred mm -hmm. Európy tak stále sme trošku ako taký ten východ. Ale zase na druhej strane, ako mentalita Slovákov, že sme západ, to hmm. napríklad na cenách. Vie, že keď ideš v Bratislave, v hlavnom meste Slovenska, von, tak v pomere ako k bežnej slovenskej výplate, tak ako je to celkom problém. Ja si hmm. tiež myslím, že toto je taká, taká vlastnosť Slovenska, že sme síce niekde, ale chceme byť niečo iné a tak sa tvárime, ale v skutočnosti na to nemáme moc. No a poznáme my vôbec Slovensko ako Slováci? Poznáme? Ako, jasne, že nedá sa nejako generalizovať, ale taký nejaký, že uh, väčšinový názor. Čo môže za rok 2021. A, ten za to, ten uh -huh, za to môže uh -huh. veľmi, keď naozaj Slováci boli odkazaní na to, aby cestovali len v rámci nejakého toho svojho okolia toho svojho okresu. Pretože vtedy vzniklo strašne veľa aj rôznych iniciatív na to, akože, aby sme spoznavali vlastnú krajinu uh -huh. a chodili po vlastnej krajine. A to si myslím, že to bol taký ten ako v úvodzovkách kop, do zadku, že naozaj tí Slováci musí, musí hneď dokopnúť do toho zadku, aby vôbec cestovali po tej vlastnej krajine, lebo ja to tak občas hovorím, že Slovensko nie sú len Tatry a Bojnice, pretože veľa ľudí na Slovensku, keď ti má odporučiť nejaké miesto, tak samozrejme vie, že kam ísť, no a Bojnice, mm -hmm. to sú akože také naše. Malo kto ti povie, že hej, a bol si v Poloninách, alebo ja neviem, bol si mm -hmm. niekedy kolečko po Gemery, ktoré sú akože krásne regióny, ale málo kto ti povie, že no tento, leto sa chystám, pojeme na týždňovú dovolenku, pojeme pozrieť do Elšavy. <laughs> Počkaj, prosím ťa, podľa čoho si ty ešte vyberáš jednotlivé mesta, lebo uh, ty, si, ty, si, mi pred chvíľkou hovoril, že vlastne v niektorých mestách si aj viackrát za rok, hej? Mm -hmm. A podľa čoho je taký nejaký kľúč, že toto by som tam ešte chcel vidieť, toto by som chcel vidieť, toto by... alebo dokážu ťa tieto mesta, už v ktorých si bol viackrát, dajme tomu už aj nejakým spôsobom unúdiť, že nie je to až také zaujímavé, dokážu tam stále ešte niečo objavovať? Pozri, my na Slovensku máme ako nudné mesta len tri. <laughs> a to, uh, ako, to ak, ak chceš počuť, no, tak no, no, no. Aj, sú, sú nudné len kvôli tomu, a to teraz hovorím aj, aj domácim, ja všetky mestá na Slovensku mám rád, ale bohužiaľ treba si vstúpiť do svedomia, že mesta ako napríklad, že Poltár, tak tam ide že tam ako není moc čo. Aha. A to je také mesto, že ideš tam pozrieť a už napríklad, keď som bol v Poltári druhý, tretí krát, tak ako naozaj ideš pozrieť ten most, ideš pozrieť kostol... A, ako si ideš pozrieť sklárne, dobre, ale ako, asi není tvojej mm -hmm. seny spozrieť mm -hmm. sklárne, A, že ako je to také, že no už, už, už to je celkom, akože aj piatýkrát aj neviem, čo budem robiť v poltári. A napríklad to, to teraz ľudia, ktorí ma poznajú, tak už vedia, to sú také moje memky, ktoré dávam na Instagram svoje osobné, tak ja stále som nepochopil kúzlo veľkého krtiša bohužiaľ. Uh, veľký Krtiš totiž to je okresné mesto, ak sa teraz nemýlim, tak dokonca neviem, či nejak okolo 20-30 tisíc akože obyvateľov. A uh, proste je to veľké okresné no. mesto. A vo Veľkom Krtiši to je také proste meme mesto. Tam ideš a tam není moc čo. Nie tam sa ideš, to. akože v lete sa tam ideš okúpať na kúpalisko, je to super. Je tam stĺp japonského priateľstva s Veľkým Krtišom, čo je super. A kedy si tam malo sídlo podľa mňa NSA, pretože bola tam jedna taká budova, na ktorej bolo asi 58 satelitov a vyzeralo to veľmi podozrivo. Ale ten veľký krtiš, uh, ja si z toho robím srandu kvôli tomu, kvôli jednej takej historke. Uh, ja keď som v tých mestách, tak ja sa pýtam tých ľudí, že čo je u vás zaujímavé, čo, je, čo, čo ísť pozrieť a tak. Počkaj, normálne vystúpiš na námestí, spýtaš sa niekoho, že čo by sa dalo ísť pozrieť? Keď je behám po tom meste, tak Hej, normálne, aha. ako ja sa pýtam, že prosím že ste skrtiš, ale to, že kam ísť pozrieť. Hej a vo veľkom kretiši tak dvaja alebo traja ľudia nezávislo od seba. Keď som sa pýtal, že čo, je, čo by ísť pozrieť vo veľkom kretiši, tak povedali modrý kameň. Modrý kameň je mesto vedľa veľkého ah. takže vlastne samotný veľkokrtiša kretiša ťa pošlu. Je to, áno, modrý kameň je super, hej, je tam, je tam hrad, je tam uh, muzeum babkarskej kultúry, mm -hmm, mm. ale aby ťa z jedného mesta, to si predstav, že si v Bratislave, ľudia sa toho opýtajú, že kam ísť pozrieť a povedia ti do svätého Jura. Áno, <laughs> <laughs> no, ale uh, David, ty cestuješ po Slovensku akým spôsobom? Autovo. No, no, no. A chcel by som to trošku uh, do budúcna možno omedziť, lebo predsa len v tom aute, keď ideme na Vila akože s rodinou, tak okay. ja, to, ja to vždy beriem, že keď v aute idú viac ako jeden človek, vtedy je to akože celkom aj ekologický spôsob mm -hmm. dopravy. Uh, chcel by som toto leto uh, tým, že syn má teraz roka pol a už sa blíži k tomu, že môže byť samostatný a chodiť mm -hmm. so mnou za ruku, tak chceli by sme viacej vlaky využívať, ale mm -hmm. v podstate to gro je u mňa auto, lebo ja v podstate aj vďaka práci alebo kvôli práci tak som na cestách vlastne 4 dní do týždňa, takže naozaj keď si to prepočítam, tak ja trávim približne 5000 km mesačne v aute. To znamená, že naozaj ten nájazd je veľký, ale hovorím, zase na druhej strane je to tam tá výhoda, že v rámci svojej práce sa do tých miest dostanem a možno sa dostanem aj na miesta, kam by som sa nejakže v rámci súkromného času úplne nevybral. Pretože to tiež máš také, že prechádzaš z mesta do mesta, keď inak môžem dať jedno také malé odporúčanie na tieto prejazdy, pre aby som potom na to nezabudol, uh, tak najlepšie, čo človek môže spraviť, ktorý už má nejaký akože stereotyp svojich ciest, zísť z diálnice. I pozrieť napríklad, ja neviem, že z Trenčina, idem na Žilinu a tak sa vykašľam na diálnicu a idem proste klasicky po, po starých cestách. To je veľmi dobrá taktika, ako naozaj, že tiež objaviť veľa pekných týchto uh, rôznych miest. No v každom prípade, hovorím, tým, že toľko trávim v tom aute, takže človek už naozaj, že niektoré tie cesty má také stereotypne, že už sa to snaží aj trošku tak obzlašniť, že ja neviem, mm. že idem do toho Polčianu, tak rozmýšľam, že už som išiel cez, cez do toho Polčianu, už som išiel cez Piešťany do, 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 toho Polčianu. Ako inak ešte sa dá ísť do toho mm. A čo je vlastne takým tvojim nejakým hlavným primárnym cieľom, ako spopularizovať Slovensko pre nás, pre Slovákov, alebo, alebo objavovať si ho len tak, akože sám pre seba? Alebo... Ja som extrémne sebecký, ale hey? ja nežištý, no. sebe. <laughs> to je, to je vec, ktorú ti možno asi veľa travel blogerov nepovie, ale ja si myslím, že... Človek, ktorý na Instagrame alebo na sociálnych sieťach vešia fotky, tak je síce milé, keď to tak hovorí, že, oh, že to robím kvôli vám a to robím tak. tak mm, nemyslím si, ja si myslím, že, že taká tá tajná pohnutka všetkých je ukázať proste, že ja, že bol som tu a aby to nevyznelo zle, ale sám sebe možno niečo dokázať. Že aj tie mesta, keď som chcel obehnúť, tak ja som nechcel obehnúť všetky slovenské mesta kvôli tomu, aby som akože všetkým ľuďom hovoril, že ja bol som vo všetkých slovenských mestách, to nebol nejaký môj cieľ. Môj cieľ bol to, že ja som sám chcel vidieť, ako tie mesta vyzerajú a ja sám som proste v tie mesta chcel mať naštívené. Mm. To, že už to dávam von niekde na sociálne siete, tak to je len kvôli tomu, aby akože možno niekto uh, ani nemal, že hneď cieľ, že idem obehnúť všetky slovenské mesta, ale možno, aby mal ten cieľ, že napríklad dostať sa do toho mesta, do ktorého by inak nešiel. Uh -huh. Voli nejakej mojej fotke možno. OK. Posledná otázka, keď bude mať David objavené celé Slovensko, čo, čo pôjde ďalej. Chcem dokončiť Európu. Z Európy uh -huh. mi teraz aktuálne, ak sa nemýlim, tak by tam chýba možno nejakých do, do 15 krajín alebo do 10. Uh -huh. Takže to by som chcel nejakým spôsobom dokončiť. No a chceli by sme určite s tým kamarátom Maťom, s ktorým, sme, ktorým to celé začalo, na tom formáte sme chodili určite ešte nejaký trip absolvovať, lebo deti už máme v podstate v takom, v takom veku, že na ten týždeň dva môžeme vybehnúť z toho domu. A chcel by som samozrejme to presunúť trošku, že chcel by som aj nejak mimo tú Európu, lebo uh -huh. hovorím, Európu mám obehnutú celkom dosť, ale stále sa držím na kontinente, takže uh -huh. rád by som niekedy išiel naozaj pozrieť tie kultúry, ktoré sú diametrálne odlišné od tej európskej, lebo či chceme, či nechceme, tak treba si priznať, že vlastne ak idete v rámci toho Euró kontinentu Európy, tak áno, máte iné mesta, trošku inú mentalitu ľudí, ale stále je to ako keby uh -huh. také také hej, hej. jednoznačné, hej, že viete, že ste v Európe. Uh, a možno toto by som rád niekedy tak vyšiel z tej svojej komfortnej zóny a objavil nejakú, že keď povieš novú kultúru, tak naozaj, že novú kultúru. Hmm. Slovák beha po Slovensku. David Slovák, dnes v relácii Na kraj sveta s Rádio Melody. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj zatiaľ. Ďakujem aj ja. Počúval si podcast Na kraj sveta. Viac cestovateľských typov či zážitkov si môžeš vypočuť na podmaze vo svojej podcastovej aplikácii alebo sa o nich dočítať na webe Rádia Melody.